Vítajte pri druhom diele našej jazdy RegioJetom 10.03 z Prahy do Košíc. V minulom dieli sme prišli tunak do Žiliny a ak ste ešte nevideli minulý diel, tak sa rozhodne bežte na ňo kúknúť. Aby ste vedeli, ako sme sa sem dostali, alebo prečo máme už teraz 10-minútové meškanie. Takže si myslím, že úplne by sme nemali strácať čas a mali by sme vyraziť do našej ďalšej stanice, ktorou sú samozrejme Vrútky. Ideme klasicky našim 193-kovým Vectronom a za sebou máme 8 vozňov. Keby vás to zaujímalo trošku podrobnejšie, tak 6 vozňov druhej triedy, jeden reštauračný vozeň a jeden vozeň prvej triedy samozrejme. Tak a tunak si môžeme pozrieť, ako sa naša súprava prevexluje cez výhybky, ale za mňa lepšie si túto jazdu vychutnáme v mašine. Takže takto samozrejme vypadá interiér Vectrona, ako ešte nikto nevidel, čož ako asi tu nikto neexistuje taký, ale ako nehovorím, že v reále, ale minimálne v hre. Nemusíte sa bať, cestou budeme samozrejme stretávať nejaké vláčiky, ale to až za nejakú trošku dlhšiu dobu. Ale vlastne ako sa tak pozerám na hodinky, tak najbližší vlak uvidíme už rovno vo Vrútkach. A ten vám úplne nepoviem, aký je, ale nebude to ako nejaký veľký expres, ale skôr také niečo úplne opačné, ale možno už niektorí tušíte, ale nebudem samozrejme spoilerovať. Tu už takto pred nami môžeme vidieť Vrútky, čo je samozrejme aj naša ďalšia stanica. A ako na to tak teraz pozerám, tak už pomaličky aj prichádzame do tých Vrútok. Vlastne tu sú dosť krátke tieto jazdy medzi stanicami, ale takto si myslím, že nám vôbec nevadí. Aspoň si to dokážeme nejako tak pekne vychutnať. Tu už takto prichádzame do Vrútok a úplne nemyslím tie vlaky naľavo, to sú tam odparkované, ak by ste to počítali, tak ako to sme videli veľa vlakov, ale tu napravo, tu vidíme niečo celkom pekné. A to je samozrejme bagetka, alebo motoračik, alebo aké ešte proste prezývky má proste 812. Áno, je to 812, ktorá tu na nás čaká. Konkrétne na náš krásny RegioJet. Takže tu naberieme nejakých ľudí a pôjdeme samozrejme zasa ďalej. OK, momentálne nám výpravca zamával svojim terčíkom a to samozrejme znamená, že pokračujeme samozrejme ďalej. A naša ďalšia stanica je samozrejme Ružomberok. A tu si takto môžete všimnúť, že takisto s nami vyrazila aj táto nádherná 812. Takže ideme proste krásne s ňou, lenže ona samozrejme ide na Martin a celkovo na Prievidzu sa mi zdá, že to tu jazdia, ale my samozrejme nejdeme na Prievidzu, ale na Liptovský Mikuláš a celkovo do Košíc. A teraz niekde v týchto miestach by sme sa mali stretávať aj s osobáčikom, ktorý jazdí vlastne z Kalite Liptovský Mikuláš. Čauko. Čauko. Teší ma veľmi. Ale my samozrejme pokračujeme ďalej na Ružomberok. Viem, že nám by tu vlastne chýbali ako taká celkom veľká stanica aj Kráľovany a viem, že odtiaľ vlastne jazdia motoráky na Trstenu, ale takto som urobil v Ružomberku, pretože úplne sa mi sem nezmestilo vlastne Kráľovany a takto je to za mňa trošku celkom lepšie, lebo to by sme reálne asi už tu museli stať, pretože tu by boli Kráľovany a tu za malinkú chvíľku budeme vlastne križovať Vach, sa mi zdá, čo v tomto videu ho budeme mať habadej, budeme sa s ním ako ho proste hodne vidieť, pretože on sa tu ako tiahne, dá sa povedať, že aj do Košíc, takže tu už ho môžete vidieť tam trošku. No a vlastne za malinkú chvíľku už ho budeme vlastne vidieť celý, áno, tady ho máme. Takže asi tak a nebojte sa, toto fakt nie je ako jediný pohľad na Vach, pretože reálne ten je tu fakt dosť. A vlastne to už tam je aj Ružomberok. Ale samozrejme nebudem prebiehať, radšej si tu zalezem späť do mašiny a už vlastne za malinkú chvíľku budeme aj zastavovať v Ružomberku. Ja vlastne viem, že Ružomberok má vlastne takú modrú stanicu a celkom sa trochu aj odlišuje od ostatných staníc. Len bohužiaľ tu som žiadnu modrú stanicu ako nenašiel, ale chcel som urobiť tento Ružomberok nejaký takým spôsobom zaujímavý, tak som tu dal takúto nádhernú ružovú stanicu. Pretože mi to tak prišlo, že by to mohla byť taká celkom pekná symbolika. A tie motoračiky, o ktorých som hovoril, tak vlastne oni jazdia tu po tejto koleji a potom ešte tu jedna takáto odstavná a potom klasicky sú tu takéto stromy. Takže asi tak. OK, ľudia si prestúpili na náš RegioJet, tak my samozrejme zatvárame dvere a pokračujeme ďalej našej jazde a našou ďalšou stanicou je samozrejme Liptovský Mikuláš. A do Liptovského Mikuláša je za mňa taká celkom pekná jazda, lebo tak keď tu prejdeme vlastne tento tunel, tak vlastne už dá sa povedať, že budeme dá sa povedať, že iba v prírode,
prírode, čo úplne ako v Ružomberku není, ako tu na aspoň v prírode budeme mať taký pekný vzduch, ale v Ružomberku úplne sme ho taký dobrý nemali. OK, dobre, už prestávam s tými strandičkami. Ružomberok má zasa veľmi pekné ako kopce hory, že ako to vlastne na tých horách si to môže fajn celkom pekne vykompenzovať, pretože je to, tamto hory sú naozaj veľmi krásne, ale dobre, už sa to ak nebudeme rozprávať o horách, ale skôr o našom Tunak, nádhernom RegioJetovi, alebo o Tunak našej trati. A Tunak si takto môžeme všimnúť nádherný vrch a Tunak sú tie kopce alebo hory, o ktorých som hovoril. A tam v ďalke už môžeme vidieť mrakodrapy Liptovského Mikuláša, ktorý úplne ako nemá, OK. Mrakodrapy úplne Liptovský Mikuláš nemá, ale tak Tunak to snáď moc nevadí. Tunak takto sa klasicky už ako nič nové, klasicky sa Tunak zasa križujeme s Váhom, ktorý Tunak asi urobil iba také menšie jazierko, on tam vlastne nepokračuje, ale to vôbec nevadí, pretože už tam môžem vlastne vidieť aj Liptovský Mikuláš, kde samozrejme budeme zastavovať. Ešte aby nie. A Tunak takto je taká pekná niekedy farmička, Tunak sú takto koníky, krabičky a tam majú stajne. A celkovo si myslím, že to Tunak majú celkom pekne ešte takýmto výhľadom, kto by to nebral. No ale späť do mašiny, pretože teraz už sa budeme musieť sústrediť na pribužďovanie a zastavovanie v Liptovskom Mikuláši. Trošku som sa to Tunak snažil tak tomu reálne, ako to má proste Liptovský Mikuláš reálne spravím, že to ak má takéto depo, keď som Tunak bol asi raz alebo dvakrát. Ale OK, o tom sa moc teraz rozprávať nebudeme, ale proste Tunak takto zastavíme a samozrejme pokračujeme ďalej do Popradu, sa mi zdá. Hej, áno, ďalšia stanica je Poprad. No sa ešte takto môžeme pozrieť na nejaké odstavené vlaky, ktoré tu sú. Napríklad je tu takýto odparkovaný starý vozenie od Českých dráh, pretože slovenský som nenašiel, ale tak no, to moc nevadí, ale tu takto samozrejme zastavíme a samozrejme budeme pokračovať ďalej v našej trati. A ako som hovoril, tak sa aj stane, takže sme zatvorili dvere a už vyrážame z Liptovského Mikuláša a naša ďalšia stanica je Poprad Tatry a to už si myslím, že celkom fajne vidíte aj tu vlastne pred Liptovským Mikulášom, pretože toto je naozaj celkom fajn a tam vlastne môžete vidieť aj taký provizorný gerlachovský štít. Viem, že úplne asi takto nevyzerá, ale to je teraz úplne ukradené. Ale my samozrejme pokračujeme ďalej do celkom mesta, ktoré je, by som si dovolil povedať, takou bránou do Vysokých Tatier, aj nízkych, aj do všetkých Tatier proste, alebo tak. Pretože tu takto vlastne v reále chodí aj taká zubačka takzvané, ktorá chodí na Štrbské pleso a ešte niekam chodí, ale sorry, to teraz neviem, nie som odtiaľto, sorry. Ale no, to teraz nevadí, to teraz riešiť nebudeme. Takže tu takto prejdeme týmto celkom krátkym tunelom a za malú chvíľku budeme tam. A čo som to chcel povedať? Ja už viem, že úplne som tu nespravil také tie zubačky, ale skôr som tu spravil také, že lanovky, ukážem vám takéto lanovkové centrum a vlastne tam uvidíte, že vlastne tak lanovky berú ľudí na Tatry. Dáva to zmysel v mojej hlave, hej, takže asi áno, neviem. Pochybujem, že to by mohlo byť ako v reále, ale no, to teraz úplne sa týmto zabývať nebudeme, pretože tu takto prejdeme týmto celkom dlhým políčkom, ktoré vlastne je pre mňa takým vstupom do stanice Poprad Tatry a tu sa takto stretávame s Janošíkom. Čauko! Čauko. Tento Janošik jazdí vlastne iba z Popradu do Liptovského Mikulášu, vlastne iba tento kúsok, ale vlastne takýto vlak jazdí aj v reále, tak prečo ho neurobiť aj tunak. A už si vlastne takto tam môžete všimnúť aj Poprad Tatry samozrejme. A niekde v týchto miestach by sme ešte mali vidieť dneska dva vlaky. Neviem, či úplne asi v týchto miestach, lebo trošku vám to tunak prezradím. Mali by sme vidieť Tatrana a ešte jeden vláčik, o ktorom vám nepoviem, to bude také prekvapko menšie, ale no o tom sa teraz rozprávať nebudeme. A vlastne nie, z Popradu vlastne vychádzajú 4 vlaky. Nie, 3 vlaky, o čom to hovorím. Do Starej Ľubovne, motorák, to pochybujem, že uvidíme, ale tak som vám to teraz vyspoileroval. Potom do Košíc a do Liptovského Mikuláša, ako som hovoril. A ešte vám ukážem tie lanovky, ktoré sú vlastne tu na tejto čiernej budove, alebo proste tu takto. A tu takto môžeme si vlastne všimnúť, že jedna ide a vlastne tie lanovky vypadajú asi nejako takto. Takže asi tak, ale teraz úplne nebudeme riešiť žiadne lanovky, ale skôr tento náš 8-vozňový RegioJet a našu poslednú trať, ktorá nás vlastne čaká, a to je trať z Popradu do Košíc. Vlastne už teraz nebudeme stať na žiadnej stanici alebo zastávke alebo nič také. No ale tu ešte by sme mali stať v Spišskej Novej Si, Margicany, Kisak a Košice, ale bohužiaľ budeme stať iba v Košiciach. Asi tak, no budeme ešte križovať takú jednu menšiu zastávku alebo staničku,
ono je to taká skôr stanička, autosave nevadí. Takže jej prípadne môžete vymyslieť nejaké meno v komentároch, môže to byť ako z reálnosti aj nemusí, to je teraz ako jedno. No nič, tu sa takto vymotáme z Popradu a budeme sa zastavovať vlastne už iba v Košiciach. A tu takto niekde by sme sa mali stretávať s tým takým tajnejším vlakom, ak si to dobre pamätám. Áno, čauko. To je vlastne takýto trojvozový osobáčik a vlastne ten jazdí iba, že Košice a Poprad Tatry. A plus ešte zastavuje v tej jednej staničke, kde my samozrejme nestavíme. To je, čo im môžete vymyslieť nejaké to pekné meno. A teraz takto prechádzame takou hodne prírodnou, ani keby oblasťou, kde sú vlastne iba stromy aj tak, ale je tu celkom fakt taký pomerne zaujímavý úsek, kde vlastne budeme prechádzať z tunela do tunela, ale vlastne cez váh. Je to celkom taký zaujímavý úsek, neviem ako pochybujem, že to tu je tak v reále, ale tu to tak je a tam už môžete aj vidieť, sa mi zdá, áno, to je to takéto mestečko, alebo no dobre, úplne to nie je dedinka, skôr také menšie mestečko. Za chvíľku cezeň pôjdeme aj my, vlastne tak za ním, alebo za proste, skrátke naľavo má aj také nejaké svoje políčko, mestečko, sa rýbuje, to what? No ale každopádne tu takto prechádzame, to trubneme samozrejme, to bolo trošku veľa, nevadí a aha. Ja takto, nebudem vám klamať, ja takto idem po fakt docela dlhom čase a som absolútne nevedel, že tam je toľko ľudí, ok? Tak tam fakt dám asi minimálne 5 alebo 10 vozňov, ale to úplne takto málo to fakt nepôjde, ale tak dobre, teraz to nebudeme riešiť. A tu takto by sme mali niekde stretávať, sa mi zdá, že aj druhý vlak, alebo... Áno, stretávame, čauko! Je Tatran. Čauko. S gorilou, nádherný Tatran. Má vlastne 10 vagónov sa mi zdá, alebo ak to chcete, tak vlastne to môžete aj prepočítať, ale ideme 160-kou, to sa nevšimol, že ideme 160-kou, super. Ale no, každopádne tu takto ideme tým pekným úsekom celkom za mňa, je to on, nie? Či? Ani neviem, počúvajte ma. Áno, je to on. Takto vidíme a ideme. Čo to sa irmuje, nevadí. No proste asi nejak tak a teraz už je to fakt iba naskok od Košic, kde podľa mňa by sme tiež mohli stretávať pár vlakov, napríklad rýchlik do Čiernej nad Tisou alebo do Humenného, nie do Humenného, do Prešova. Prešova to ide do Humenného, hej, už viem. A už tam fakt za malinkú chvíľku aj budeme. A to už sú Košice. A by sme tu tak mali niekde vidieť aj ten legendárny chrám, alebo teraz Dom svätej Alžbety sa mi zdá, neviem, opravte ma v komentároch, ak to není tak, ale sa mi zdá, že je to Dom svätej Alžbety a trošku si pomôžeme, aby sme ho videli a tam vlastne môžete vidieť tú špičku a no tam môžete ho nádherne teraz vidieť, alebo no skoro nádherne. Tam môžete vidieť tú vysokú špičku, tak to je Dom svätej Alžbety. A my už takto pomaličky prichádzame už vlastne do našej cieľovej stanice, čo sú samozrejme Košice, kde bohužiaľ to tak vypadá, že žiadny vláčik nestretáme, ako môže ešte, samozrejme nejaký ešte môže prísť. Ale už si úprimne myslím, že už žiadny vláčik neuvidíme, no tak ale to nevadí. Tak a už si vychutnajte posledné metry tu s týmto našim regiočetom bez môjho komentára. OK, dámy a páni, ja už si úprimne myslím, že sme na konci našej jazdy, takže keď sa vám toto videjko páčilo, rozhodne nezabudnite dať like, odber, napísať nejaký pekný koment. Moje meno je Fiany a toto bol druhý diel z našej dvojdielnej série, v ktorej sme šli regiočetom 10.03 z Prahy do Košíc. Majte sa!